Jašimo, vítám vás u nového videa a dneska jdeme hrát Minecraft. Počkej, to nějak isvěte si vymažem. Počkej, teraz vytvoríme jeden taký svět, kde to nevymažem, iba taký, čo budeme furt hrávat iba na YouTube. Takže survival svět. Dáme si tu survival, pomenujeme ho Posia Šimon preto, lebo aby, že je to youtuberský svet, prežický, a půjdem s ním natáčať dneska na YouTube. Ovšak všetko máme, tak ideme na to a dúfam, že to bude dobré video, takmer, lebo... Nie, vždycky sa mi to ani moc starý, ale... No dobré, skúsime to, ideme na to. Ináč mám to na playku. Wow, Overworld. Som sa tu narodil nejak. To poznám. Overworld poznám. Nechcel znamenáť, že nepoznám, ale že poznám. Ešte tuto sú tie. Tie hneď som sa narodil na hranici medzi týmito smrekovými. Medzi Tajkou a Overworld. Svet. Ale nie, toto nevidím. Vyťažím si tento dub. Ten mi príde lepšie vyťažiť. A tu ešte máme more. Krásny výhľad na more ináč. A ináč máme prvý achievement splnený. Tak to bude teda. Tak. Super. Tak. Musíme si vyťažiť stromy preto, aby sme mali drevo a vedeli by sme akoby niečo získať, napríklad akoby kameň, krafťák a všeličo, veď viete. Natiažím si veľmi veľa dreva, lebo proste, aby som bol na tom veľmi dobré. Akoby ani moc neviem, ale no... Super, krafťák, yes, no fajn. Dobre, teraz si dáme krafťáčik, počkať, preza nám to zavadza. A počul som, že mi príde najlepšie byť v dedinke, lebo dedina je nie tak... Tu sa väčšina, že ja sa väčšina vidím, inak cítim bezpečno. Vždycky, keď sa narodíte, tak je lepšie hľadať dedinu, lebo potom, veď viete, potom sa, akoby veď viete, že potom s ňom v dedine ste väčšom bezpečí. Je fakt. Vlastne som chcel povedať, ale žiadnu dedinu nemám. A to len, že nie. To je nejaký vykacaný divný strom. Ten si nebudem všímať, fajn. Že budem sa ešte musieť niekde dostať. Akoby... Achievement, že plaviť po vode, ježmaria. Ten achievement ani nepoznám, chcem povedať. Ale no nevadí, je to v pohode. Musím hlavne preskúmavať. Podľa mňa to príde dobre, aby som našiel tú dedinu. A mohol by som našiť nekňuč. Prepáčte, moje morče len tu kňučí. Nevadí. Keď viete. Oh, tie budem potrebovať. Tie chcem. Rýchlo. Au, to píchaj. Jau, ty som hodné, jau. Prečo som za to nedostal achievement? Dime, ja tu žiť nebudem zbierať. Aby som sa o nich nepichal, ježmaria. Bude to nepríjemné. Vidím tu iba zimu a žiadnu viničku. Tak to si nebudem všímať. To čo je za jamu, akože... Tu vidíme nejakú riečku, jazierko.
fajn, ale ja sa bojím, že sa bude čoskoro stmievať, lebo ani zatiaľ teraz by normálny hráč by už ťažil, mal, už by si staval dom. Ja chcem jedine nájsť. To. Proste chcem nájsť dedinu. Keď viete, ja miničky milujem. Jedlo mám, takže kravičku zabíjať nemusíme. Dneska má kravička naše šťastie, že? To sa niekde nachádza. Ježiš, sa teraz stretneme s kravičkou. Ale vyzerá, že nie. No a ja si idem vykraftiť radšej ešte tieto. Joj. Ty sa jak robia. Tu sú. Čože? On sa už to kraftí ako džave, tak to bolo k ničomu. To nevadí. Už mám loďku. Mám achievement. Ešte skočím do vody. Nie. Im sa aby po mne nešiel trojzubec, lebo väčšina keď sa plavím po moru, tak môže ísť po mne trojzubec, čo nemám najviac rád, lebo trojzubec nás hituje, ide po nás a veď viete. Takže preto nemám ani moc rád trojzubcov, lenže neviem, kedy už to viničko nájdem, lebo som troka z toho mimo. Zatiaľ ešte. Tak to čo je? No tak tam sa musím dostať. Po! Ne, neverte. Kámo, teraz vieš, čo som našiel? Ani sám nevím, čo to je, ale je to divné. Nejaká hora. Ja viem čo, počul som o takom, že v takom menšom zabukovanom biomu, kde je taký hor, ale veľa. Ale nie, ja som si myslel, že som to našiel, ale nenašiel. To je iba savana, tuto vidíme v Saharu. A ináč diváci, ja už som aj počul, že už akoby už keď v tejto verzii chodíme, tak málo, že je vidieť bažinu. Ale že veľmi málo. Už ani po tejto dome som ani o rok nenašiel bažinu, lebo bažina, neviem, niečo sa asi sa zmazala, či čo. No nevadí, nebudeme to riešiť, ale niečo musíme ísť. Ne, našiel som múčkom bávojom. Nenašieli. A nie. Ne. Neuvo, ja som šiel bažinu. Práve o bažine som hovoril, že už bažina neexistuje. Á, lekna. Ja mám lekno, sranda. Jak tam lekna, prosím. Sranda, tým, to je loďka, akoby aj farma na lekna. Máme 5 leken. No je sranda, mne sa táto hra páči. No niečo si nebudem všímať, lenže to bolo špatné. Na ceste, kde sme išli. Tak si odbočíme opačne. Lebo toto není dobré. No. Zatiaľ žiadna dedinka, takže nevieme, čo budeme teraz robiť. Jediné, čo máme robiť, je hľadať. Ako by mohol som si tej hre nastaviť súradnicu, to nevadí, aj nastavím však. Takže uvidíme. Nechcem prísť teraz o veci, lebo keď teraz zomriem, všetky veci sa mi minú. Mám to rád znova jedine tým, že nebude ráno. Bude slnko trocha zapadnuté. Ne, nehovor.
na to musíte pozerať. Zas som niečo našiel. Ale ja som veľmi pozerám na to. Kámo, normálne. Akože mi, kto mi toto vysvetlí? Toto, jak by mohol noč sám od seba stvoriť? Kámo, ja fakt nevím, čo mám teraz robiť. Pesnička! Pesnička! Tu vidím vesničku, normálně vidím dědinku a jak víte, mami točím na YouTube. Takže teraz to vidíme, už je tu normálně vesnička, ten zvuk si nevšímajte. Normálně konečně už jsme na dědinke, vidíte, prostě konečně, akoby by už konečně jsem našel dědinu. A vše nám to zase kňučí. Jej, Danemko, jak víte, diváci. Ježiš. No pojď. Pojď. Mami, prosím, točím na YouTube, nehovor. A prepáčte, to si nevšímajte, ten zvuk. Rýchlo, rozbíj se. Loď, jedna loďata. Pojď. Tak, idem si nastavit někam, mám pojít, ale nebudem to kradnout, ale to je dobrá vinička. Toto akože, jak vidíte, oj, já nechcem spať. Já jsem omylom na tej posteli šel spať. Nič, já točím na YouTube. Prepačte, to si ne... Ježiš, Enderman! Nesmím se teda pozerať do očí. Keď se mu pozriem do očí, je po mně. Ja ešte nie som moc zdolný aj na Endermana, ovšak... Jojoj. Pavúk. Pavúk sa vie aj teraz ku mne dostať, takže si ho radšej neželám. No teraz... Jojoj. Zombáč. Prosím, zombáči. Čo to robíš? Kamo, poď. PvP. PvP, poďme PvP. A ja spíjem aj svojou rukou. Ale... To tvoje maso si nezoberiem, ha? Nevypadlo ani sme jeho nič. Aspoň mám levly. Ale no tak, ešte kostlivec, tak ne. S kostlivcom bojovať nebudem. Idem sa radšej vyspať, no. Není to príjemný pocit. Vinič, že je fakt mi to už Maria obsadené. Prosím. Ďalší malý to obsadil. Prosím, ak tuto je... Ježiš Maria. Nič moc. Tuto, prosím. Kámo, prepáč mi to, prosím, môžem sa k tebe ísť vyspať. Ďakujem. Konečne. Zombici vyhorievajú a teraz si môžeme urobiť svoje vlastne. Môžeme si už naťažiť kameň. Takže ťažíme kameň a ačinet. Už mám ačinet. Ojoj, Vinič. Vinič, že čo je? Kamo. Ty tu čo robíš? Ja ťažím. Ťažím stôl, aby som mal kameň. Ja potrebujem teraz kameň. Aby som... Táto dedina sa mi veľmi páči, akože. Si v tejto dedine to si dosť želám. Akoby už mám spam point, takže mi nič nemusí prekážať. Aspoň mám lopatku. To som nechcel, sorry. Oj! Omylom som hitol malo Viniča. Sa po mne nejde golem. Ja sa bojím, že po mne pôjde golem. Omylom som hitol malého Viniča. A ináč... prepáčte to, jak som hitol toho malého Viniča, to nebolo skválne. Ježišmarja, som ich zasadil.
Čaj? Čo to bola za ikona? Potrebujem nejaké bobule mať. Poďme, musím sa najesť týchto bobulí, lebo potom nemám čo jesť a mám od hlavu. Omylom som hitol malovinný, že sa nebojí. Ne. Dúfam, že to nevšimol golem. To hlavne, lebo golemovia sú strašci a nechcem byť proti dedine, ja chcem byť s dedinou. A nikdy nebudem proti dedine. Ja som už vždycky spíli vinidžery a proste mám rád vinidžov. A uvie, aj než vám niečo poviem, menšou radu. Keď máte ešte drevený kompač, máte ešte kameny, tak radšej ten kamený si nemíňajte, radšej si domíňajte tento drevený, ako ten kamenný, lebo iba kamenný využívajte na také lepšie, ako nejak tak. Upchievement som získal. Ináč, keď si myslíte, že mám Javu, tak ja nemám Javu, ja mám Bedrock, len do Bedrocku je nová edícia vyšla a už sa to dajú aj veci ako v Jave, že už aj v Bedrocku sú upchievementy, že raz som sa to naučil, akoby, takže, že aj ináč toto sa mi veľmi páči. No, idem si vytiešť do stromov, ale žiadny les tu není, ja nemám čo kácať, ale pažinu tu máme, pažinu je veľa stromov, takže idem si vykácať pažinu. Sa to nebude vadiť stromov, no ešte, že pôjde, ale potrebujem drevo, takže sorry. Čo mám ďalej robiť? Tak. Tak. Super. Super. Ťažíme. Tak. To bude teda dreva. Ježišmaja, tento malý dub. Musím zničiť s člnom. Sorry. Joj. Teda poďme ťažiť. Tak, vyťažíme si ťa dubíček. Malý 5 blokový dubík. No dobre, už som to aj takto pokácal. Ahojte kravičky, ja idem. Ja tu mám dosť dreva, takže niekde čo ma teraz napadlo. Hej, kámo, ja teraz si uvojím svoju vlastnú dedinu a svoje vlastné... Svoju vlastnú obec. Víte, kde si to budem robiť? Tuto niekde na tej ploche. Ale zase tu je kameň, takže ja si to chcem robiť na tráve. Tuto ja pôjdem bývať. Odznova si... Akoby ten baráčik svoj. Ja akoby som trocha aj majster stavaní, ani moc nie som, takže akoby učím sa aj stavať. Takže ja snažím čo najviac akoby v tom stavaní, lebo viete, ani moc nie som dobrý. Jojo, milom som, čo som to spravil. Ja som to spravil. Prepačte, budem musieť toto. Dvere si zeberiem. Tak. Takže ideme stavať poprvé niekde tam. By som položil 1, 2, 3, 4. Joj. Takže...
super. A to ještě jinak nepatří. Trebo. Mohl jsem... Vytvoril se nějaká chyba, takže teraz ještě... nevím, zkusíme to ještě takto spravit a že by toto, no nie, akoby, dobré, akoby chcem něco vám povedať už diváci, na dneska už by to malo být všetko, tak ahoj, čus.